Aj pre tento posledný deň v roku mesto Žarnovica pripravilo pre svojich obyvateľov, ale aj cez polných, spoločný a spoločenský Silvester. Tak tento rok, ako aj po minulé roky, je ohňostroj v hodnote 1000 eur, punč, čaj. No a samozrejme, bola zakúpená aj výzdoba nová na centrálnej mestskej zóne v hodnote 3000 eur. No a určite boli polemiky aj na sociálnych sieťach, že či ohňostroj alebo nie ohňostroj. My sme sa rozhodli, že áno, že ohňostroj z toho dôvodu, lebo už bol zakúpený v septembri. Oficiálna zábava sa v mestskom športovom areáli začala o 10:30, teda 22:30. Ale priestranstvo pred improvizovanou tribúnou sa zaplnilo asi pol hodiny pred polnocou. Na počúvanie a zábavu aj tento rok prítomným hrala miestna kapela Arkon. Medzi tým viceprimátorka a primátor roznášali prítomným punč a čaj. Tesne pred polnocou nasledoval krátky príhovor primátora a odpočítavanie. A dnes ma to o to viacej teší. Ale už máme len 5 sekúnd, 4, 3, 2, 1... Vítaj na víno, všetko dobré! Tu nastalo ale jedno faux pas. Keďže primátorov mobil išiel o 2 minúty skôr, časť prítomných privítala nový rok s ním. Druhá polovica sa nedala oklamať a po 2 minútach nasledovalo nové odpočítavanie. 6, 5, 4, 3, 2, 1, Samozrejme, nikomu z prítomných to nevadilo a nejako to neubralo ani na nálade. Šťastný nový rok, veľa zdravia, šťastia, veselú veľkú noc. Tak my sme prišli pred chvíľou, ale treba si zapiť, treba si užiť, popriať všetko najlepšie v novom roku. No a nám dôchodcom, čo? Nech sa máme dobre. Zo Žarnovice ste? Nie, zo Žarnovice nie, nie som domáci. Kde ste prišli v takých maskách? No, popravde z ďaleka, ale ináč po Vaskej. Ja tu bývam už vyše 40 rokov. Chodíte každý rok? Dá sa tak povedať. Každý rok, aj keď som niekde inde furt, vždy na Silvestra oslavujem s kamarátmi, tak vždy na polnoc prídem sem, aby som sa zvítal s kamarátmi, s rodinou a vždy som tu na polnoc. Zábava trvala zhruba do 1 hodiny po polnoci, kedy sa postupne všetci prítomní rozišli. A nebyť jedného ľahšieho zranenia od neopatrnej manipulácie s pyrotechnikou a privolanou záchrankou, mohol Silvester v Žarnovici prebehnúť úplne bezproblémovo. No a k ešte lepšiemu a bezproblémovému novému roku, na záver tradične prianie od radných tohto mesta. Ja chcem všetkým Žarnovičanom a divákom televízie Panoráma popriať šťastný nový rok, hlavne veľa zdravia, aby v novom roku a po celý rok mali pri sebe len tých správnych ľudí, aby mali pohodu, aby boli tolerantní voči sebe a potom sa budeme mať určite lepšie. No hlavne dobré zdravie a takú súhlasnú pohodu, aby všetkých divákov televízie Panoráma a vôbec všetkých obyvateľov mesta Žarnovice život viacej tešil ako trápil.